Ahoj z prírody. Dnes som na jednom peknom mieste, o ktorom mi rozprával pred časom jeden môj známy, že zopárkrát tu bol. Tak z toho rozprávania som usúdil, že jednoducho musím sem prísť. Ozaj tu krásny výhľad na prírodu, ale hlavne som tu došiel kvôli tomu, lebo je to miesto, ako by som to nazval, nejaký lás, alebo sú tu jednoducho staré domy, vlastne už len zrúcaniny týchto domov. Je to od najbližšej dediny nejaké 3-4 km. Ako som si všimol, že asi podľa toho, čo som tam našiel, len tak letmo som prebehol po tých zbúraných domoch. A našiel som tam normálne nedeľnú pravdu, kto si to pamätá z 80. rokov, nejaký 84. 5. tam bol dátum. A spustu iné veci jednoducho. Bolo vidieť, že počítam tak tých 20 rokov späť, možno, že tu niekto ešte aj býval. Ale bohužiaľ už je to veľmi zničené. Ten zub času sa nad tým už pekne vyhral. Takže prešiel som si to, sedím teraz, dal som si kávičku, trošku si povegetím a pôjdem ešte na jedno miesto, je to týmto smerom nejakých tak, že odhadom typujem tak pol hodinky, necelú hodinu cesty. Je tam niečo podobné ako to, ale už je tam postavený aj turistický prístrešok, takže tam si dám aj nejakú tú obedňajšiu pauzu, niečo si uvarím. A skúsim niečo aj nafotiť, pravdu povediac. Skôr som sa tu vybral aj s tým foťákom, že nejaká tá zver, ale zatiaľ nič. Dole tam šantia pilčici, ale teraz majú asi obednejšiu pauzu. Ozaj je tu krásne. Tak, tie predchádzajúce miesta, ktoré som bol, tak to boli už iba také pozostatky toho osídlia, čo tam pred x rokmi niekto býval. Ale tu na je to ešte pekne zachovalé. Vyzerá to, že tu niekto chodí. Majú tu dokonca aj peknú zeleninovú záhradku urobenú. Vidieť, že sa o to starajú. Ale nebudem to natáčať, nebudem to fotiť ani dávať do toho videa, lebo je to síce, je to jednoducho, je to súkromie a majiteľovi sa to nemusí páčiť. A nerád by som si narobil nejaké problémy zbytočne, takže tak.
Tak ja som už po dobrom obede, veci mám pobalené, také 2 hodinky plus minus ešte k autu. Tak cestou skúsim niečo nafotiť. Uvidím, či sa niečo podarí a uvidíme.